toto je? Ela. A toto je? Sebastian. Dnes je čo? Ježiško? Vianočný deň. Čo ste si napísali, aké darčeky chcete? Na slnca. Veci. Ja slnca veci. Chápem. Elastičové. Ty styčové? A ty čo? Ja peniaze. Ty máš aj peniaze. Aha. Kto si mi kradne? Ja neviem, kto si mi bere. Ela? Ja som mal veľa tých desiniek. Som narodená, živinek, superický, ktoré vám nevyrovnajú sa sebovi. Ja sa strácam tým. Dobre, ideš, Ela. Som narodená, vždy vyjde superickým, ktoré vám nevyrovnajú sa. Ele, ja. Dobre, Eli. Ela, dobre. Som narodená. Vždy vyjde. Ja nemám nič vianočné na sebe. Počkaj, dám ti čosi. Šťastné a veselé.